18. mája sa v Holíči zišli deti z detských domovov Trnavského kraja na 28. ročníku športových hier. Účastníkov privítala v areáli Holíckého detského domova jeho riaditeľka Denisa Gruberová. Súťažiacím poprial veľa športových úspechov aj primátor Zdenko Čambal a podporiť podujatie svojou účasťou prišiel tiež riaditeľ Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny v Senici Jan Kovár. My to robíme už tretí rok, vlani sme dokonca robili spoločne s Bratislavským krajom a je to taká športová aktivita, aby sa deti vedeli prezentovať, aby sa naučili, že sa môžu nejak inak v živote uplatniť a musím povedať, že naše deti doma v Holíči sa na to veľmi, veľmi tešia. Deti sa špeciálne pripravujú. Čo ma mrzí je to, že tohto roku nemáme futbalistov, ale zase máme o to viacej atletov. A musím povedať jednu pikošku. Máme dievčinu, ktorá sa už druhý rok zúčastnila na medzinárodných športových hrách vo vrhu guľov. Monika Stojková. Prvá časť súťažného podujatia sa odohrala na štadióne TJ Iskra. Chlapci i dievčatá zo 7 detských domovov, rozdelení do rôznych vekových kategórií, si postupne zmerali sily v behu na 60, 100, 300 a 800 metrov. A pozdíme, pane chlapi, vy to vidíte, ideš! Športové hry sa potom presunuli do areálu základnej školy na Školskej ulici. Súťažiaci tu mohli predviesť svoju fyzickú kondíciu vo vrhu guľov a v skoku do diaľky. V obidvoch disciplínach dominovali žiaci Holíckeho domova. Vo vrhu guľov v kategórii 11 až 15 ročných dievčat zvíťazila Monika Stojková. V rovnakej vekovej kategórii chlapcov vyhral Henrik Fekete. V skoku do diaľky sa víťazmi svojich kategórií stali Dušan Vašek, Mário Ciriak a Izabela Sendecká. Domácim sa podarilo vybojovať niekoľko prvenstiev aj v bežeckých disciplínach. V behu na 60 metrov bol najlepší Dušan Vašek, ktorý zvíťazil aj na trati 300 metrov. V behu na stovku obsadil prvé miesto Christian Janečka a beh na 300 metrov vyhrala vo svojej kategórii ďalšia holícka reprezentantka Izabela Sendecká.